základné škole sme si s kamarátmi sme snívali o tom, aké to bude v roku 2000. Že budeme mať lietajúce autá, že budeme mať inteligentné roboty. Rok 2000 bol pred 23 rokmi. A jak to tu vyzerá? Jak to tu vyzerá? Áno, my máme roboty, ale väčšinu sú to vysávače. A inteligentné sú tak akurát, že to len trikrát drcne do prekážky a potom si povie, aha, tady to neprejdem, tak ja pôjdem inokade.